Keďže môj recept na mango limonádu sa vám veľmi páčil, tak dnes si spolu pripravíme túto osviežujúcu čerešňovú verziu tejto populárnej limonády, ktorá je iba z 3 ingrediencií. Na jej prípravu potrebuješ čerešne, ktoré si najprv dôkladne umieš a povyberáš z nich kôstky. Ďalej potrebuješ limetky alebo citróny podľa toho, čo máš radšej. Ja som použila limetky, ktoré si takto očistí. Ideálne je z nich odstrániť čo najviac tej bielej časti. No a citrusy si potom už iba presunieš do väčšieho mixéru, pridáš odkôstkované čerešne a liter alebo aj viac litrov vody podľa toho, koľko chceš limonády. Celú zmes si rozmixuj, ale netreba to s tým mixovaním preháňať, stačí naozaj chvíľka a tú vzniknutú čerešňovú zmes si potom precedíš cez sitko, aby bola taká pekne čistá a jemná a dáš ju opäť do mixéru spolu s ľadom a kondenzovaným kokosovým mliekom. Čím kremovejšiu chceš, tak tým viac treba pridať toho kondenzovaného kokosového mlieka. Aj na niektorých tých mojich záberoch môžete vidieť, že som potom ešte trošku toho kondenzovaného mlieka pridala. Takže záleží, akú chcete tú finálnu chuť a konzistenciu a podľa toho si prispôsobte množstvo sladidla. No a máš pripravenú takúto osviežujúcu čerešňovú limonádu, ktorá je ideálna na tieto teplé letné dni.